Ach, to bolo energie. Ja som to videla aj na vás, ako vás to rozšantilo. Teraz by mal za malú chvíľočku prísť, ale ešte nestretli sa nám spolu oči. A už ho vidím, áno. Východňár, ďalší východňár, Košice. A viete, kto to bude? Je to Paľko Stašák! Ahoj! Paľko, ahoj! Ahoj. No predstav si, tvojho brata poznám 40 rokov a na teba som si myslela počkať až sem. Ja ani toľko rokov nemám. No vidíš to. Takže ahoj. Ahoj. Vyžaduj u nás výkov, dať si pusu. Áno, áno, Pane Bože, palinko, nemôžu buď aspoň zo tri tu, ne? Ale tá podoba tu je teda veľká, to nezapriete, hey, no. Nezapriete sa. No tá, no, no tak je to jasné, že? Prosím? Áno, aj muzikantom. Takže dobre, Peter. My sa tešíme, čo na pekného zaspievaš. Budeš spievať sám, alebo aj s bratom si niečo hodíš? No nie, sám, dneska sám, lebo vždy nemôžem s ním spievať, musím aj niekedy sám. Priatelia, ale jak keby hovoril brat, že? Aj tá mimika, úplne, keby som videla, áno, Petra. Pane, to bože, je, vy ste skoro jak dvojčí. Od jednej materi aj od toho. To je vidieť. No. Pavol Stašák! Ahoj! Bavíte sa dobre? Pekný deň. Takže ideme aj my ďalej.